Dnes mám pre vás nehnuteľnosť, z ktorej sa mi urobila zimnica. Nachádzame sa v meste Nová Baňa, hneď oproti pošte, kde mám pre vás na predaj túto nehnuteľnosť, ktorá ešte donedávna slúžila ako súkromná stomatologická ambulancia s priestranným bytom v podkroví. A dnes čaká na svojho nového majiteľa. Moje meno je Tomáš Havala a som realitný maklér spoločnosti Premium Living, pôsobiaci práve v tomto regióne. Ak aj vy váhate, či predáte sami alebo cez profesionálov, tak možnosť B je správna. Samozrejme, pre obliadky ma neváhajte kontaktovať.